Dobrý deň, milí priatelia, tak som tu. Mnohí ste ma žiadali o nejaké videjka, aby ste videli, ako si môžete krásne prestrieť stôl za 2 až 3 minútky. Tak som sa rozhodla, že pár tých videík vám natočím. Dnes začneme takým mikulášsko alebo vianočným stolom. Môžete to použiť či už na Mikuláša alebo na Vianoce. A začneme s veľmi pekným vzorom, ktorý sa volá Winter Memories. Začneme úplne klasickým stolom. Máme tam textilnú sukničku zo saténu, máme tam teflónový textilný obrus a ukážem vám, ako textil môžete sklbiť dohromady s papierom. Máme takéto nádherné obrusy, ktoré sú takýmto spôsobom poskladané. Zhodou okolností tieto obrusy Winter Memories sú umývateľné. Je to papier z jednej strany, ale z druhej strany je to fólia, čiže vlastne je to papier pokrytý fóliou, ktorý môžete utierať. Takto pekne si prestrieme ten obrus. Je krásne hladký, čiže keď aj deti vám na ten obrus niečo vylejú, tak nádherne ho môžete utrieť, pretože je umývateľný. Tak, položíme si tanieriky, budeme prestierať pre 4 osoby. Dáme si tam servitočky, dáme to takýmto spôsobom, len do tanierov. Takže rozložím si celý obrúsok. Zložím ho na polovičku, na taký šál. Pozdĺž stredovej čiary vytvorím také lietadielko, čiže zložím jednu aj druhú stranu k sebe. Opäť pozdĺž stredovej čiary zložím to k sebe. Tie dve strany zložím k sebe zase. Teraz to otočím tak, že špic mám naľavo, krídelka mám napravo, máme tu dve krídelka. To prvé krídelko vyhneme smerom dohora, dovnútra a založíme. Druhé krídelko zložíme na polovičku smerom dole. Obtočíme okolo prvého krídelka. Vložíme do boku tej botičky. Botičku, ten cíp trošičku takto zmačkneme a vyhneme smerom dohora, aby to bolo krajšie, také mikulášskejšie. A položíme pekne na tanierik. Takto si doskladáme všetky 4 botičky. Aby sme to trošku dozdobili, môžeme z našich servitočiek 33 cm spraviť takú štvoritú špičku. A vložiť to pekne takto. No a nakoniec tu by som dala takýto svietniček, ktorý je silikónový, ktorý dokonca môžete umývať aj v umývačke a dokonca aj v pračke. Je nerozbitný. Dáme do toho sviečku, konickú, nestekavú. A pekne si ju zapálime. A ja vám prajem dobrú chuť.